Ahojte, volám sa Milan Rízek, som pretekárom Superbuggy a nachádzame sa v slovenskej Molči na zóne strednej Európy. Je to našim 4. podujatím v tejto sezóne a pravdepodobne predposledným. Pre nejaké technické problémy, keď sme stratili veľmi veľa bodov, sme sa rozhodli tú sezónu pošetriť techniku a už navštíviť len domáce podujatia ešte tu na Molči a posledný pretek bude v Dargove. Sobota prebehla celkom sympaticky. Prvý meraný tréning sme nešli, sme až druhý meraný tréning. V rámci druhého meraného tréningu som nameral tretí najrýchlejší čas. Napriek tomu Igor Škrovina mal z prvého meráku ešte o niečo, o malilinko lepší čas, takže som štartoval z druhého radu, som si vyberal. Bohužiaľ som si vybral ľavú stranu a na tej ľavej strane nie ani Robin Kociperovi to jednoducho neoštartovalo. Bolo tam mokrejšie ako stred alebo pravá strana a tým činom sme sa prepadli, tá pravá strana nás preštartovala. No, čakal som, že sa dostanem do prvého radu na zajtrajšie preteky, to znamená do top 3. Napriek tomu som prepadol o jedno miesto, ale aspoň vynikajúca správa, že pretekové tempo nám nechýba a na Thomasa Markusa sme dneska mali. Nechcel som ísť do nejakých kontaktov zbytočných, tak sme to dokrúžili v tesnom závese. Zajtra sa bude rozhodovať, zajtra bude ten správny pretek. Máme Molču za nami a na to, ako sa to celé vyvíjalo, že sme štartovali stále nejak zozadu. Napriek tomu, že v tretej runde som skončil druhý, tak som vyberal vo finále z druhej rady a nakoniec po opakovanom štarte, ktorý sa mi tak úplne nepodaril, ako ten prvý som jazdil 5. S Igorom sme sa tam tráfili nechtiaci a pevne verím, že to bolo fair play. A nakoniec v poslednej zákrute som predbehol aj ďalšieho jazdca. Je tam pódium v zóne a víťazstvo na slovenskom majstráku, takže za nás úspešný víkend.